Keď sa do niečoho pustíte, tak musíte tomu veriť až do konca. Keď je raz niečo dobre vymyslené, tak to nezostárne o rok, o 3, o 5, ani o 10. My sa tešíme zo všetkého, čo priputne, hej. Všetko prináša novú radosť. Filantropia je vec srdca, nie peniazy. Som presvedčený o tom, že môžeme dať viacej, ako je každý jeden z nás presvedčený, že môže dať. Zostať bez vlastného bývania a nejakej tej trvalej adresy. Hej, bolo to pár bezsenných nocí. Samozrejme, človek sa nemôže odstrihnúť od reality a rozdať úplne všetko a zostať na ulici. To je hlúposť. V zahraničí má tá filantropia oveľa väčšiu tradíciu. Tam ľudia, ktorí majú prostriedky a vidia, že sa koná dobro a že je to na prospech veci, prispejú. O naše životy, naše prostredie, naše aktivity a našu náplň našich životov sa musíme starať predovšetkým my a nie akýsi anonymný štát. Bod k dobru. Dobro, ktoré inšpiruje.